Ahojte. Vítajte pri ďalšom červenom stane. Dnešná téma bude programy, modely a vzorce, ktoré ovplyvňujú náš život. Budeme hovoriť o detstve, o rode a s tým súvisiacimi terapiami, ktoré pomáhajú pri čistení týchto programov, týchto kódov, ktoré si preberáme z nášho detstva a z nášho rodu. Viacerí z vás ste sa ma pýtali, že aké vlastne robím terapie a ako tie terapie pomáhajú v tom živote. Takže dneska sa budeme baviť o tom. Ak budete mať nejaké otázky, tak môžete písať na adresu Slobodného vysielača na mail. To je studio@slobodnyvysielac.sk alebo rovno na môj Facebook Martina Junga. Ak vám prídu nejaké otázky počas relácie alebo keď vám prídu dodatočne, tak mi tiež môžete napísať. Takže ja som sa dostala k tejto práci terapeutickej tak, vlastne som už niekoľko rokov v svojom živote riešila svoje problémy za pomoci iných terapeutov. Asi v 12 rokoch som sa s tým stretla prvý raz, keď ma moja mama prihlásila na kurz Silvovej metódy pre deti. Tam sme poznávali vedomie, podvedomie, pracovali sme tam s takými ľahkými cvičeniami, ktoré pomáhajú napríklad pri učení alebo pri uvoľňovaní rôznych emócií. A moje prvé odbloky, moje prvé čistenie v rámci mojich problémov prebiehali metódou One Brain. Tam sa vlastne pracuje s telom, kde ten terapeut využíva telo, ktoré odpovedá cez sval, kde vlastne keď je napätie v nejakej téme, tak ten sval stuhne a keď tam nie je napätie, tak je uvoľnený a tak vlastne ten terapeut dokáže nájsť, kde, v ktorom veku vznikol ten problém, niekedy aj koho sa týkal a tam potom v tom mieste uvoľňuje to napätie, aby tam mohla znovu začať prúdiť energia a uvoľnilo sa to celé a mohlo to pritiesť až do tej prítomnosti, kde sa to vlastne v rámci toho problému pohne. Začne sa to čistiť a riešiť. Potom som aj sama absolvovala kurzy One Brain, takže moje prvé terapeutické skúsenosti boli cez túto metódu a potom som už pokračovala ďalej. Študovala som regresnú terapiu, konštalácie s figurkami, systemické konštalácie, jedna špeciálna taká havajská metóda a tak rôzne. A z tohto všetkého, keďže sa to všetky tieto metódy ako keby pracujú veľmi podobne, pracujú vlastne tým, že vedú toho klienta do miesta, teda do detstva alebo do rodu, kde vlastne vznikla tá blokáda a tam sa to vlastne uvoľňuje, takže tieto všetky metódy akoby spolupracujú a každá má ten svoj spôsob. No a mne sa z toho vytvorila taká akási paleta, kde keď vlastne príde klient, tak potom som postupne prišla na to, že nevyberám tú metódu ja hlavou, ale ono sa to tak proste udeje, že príde klient a presne mi príde terapia špeciálna na mieru tomu klientovi. Je to tak aj preto, pretože každý človek je iný. Častokrát je to veľmi podobné v rámci žien a potom zase inak podobné v rámci mužov. Že vlastne pri tých mužoch pracujem s inými metódami, pretože muži sú takí hlavoví. Ťažšie sa im napája na tie emócie, ťažšie sa im to vlastne hľadá v tom,
v tom podvedomí, kdežto ženy sú také emotívne a tam sa vlastne vstupuje do tých modelov cez emócie. Takže sa tie ženy dokážu rýchlejšie nacítiť a rýchlejšie sa vedia dostať. Takže vlastne potom som si všimla, že iné metódy mi prichádzajú k mužom a iné metódy prichádzajú k ženám. A zároveň zase medzi ženami sú emotívnejšie ženy, potom sú ženy viacej hlavové, alebo je niekto príde, kto už vlastne roky funguje na rôznych terapiách alebo rôzne pracuje sám so sebou, so svojím vedomím, podvedomím, takže je už taký povolnejší, by som to povedala. Takže tam je to vedenie úplne iné, ako keď príde niekto prvýkrát a vlastne tá jeho psychika je ešte taká, by som povedala, pevná, tvrdá. Tam je ešte taká silná brána, ktorá drží a ešte si tak veľmi nechce rozpamätúvať na to, na tie bolestivé chvíle tam dole, či už v tom detstve alebo v tom rode. Ono to je veľmi zaujímavé, pretože väčšina klientov, ktorých príde, alebo keď sme na seminároch a sa vlastne pýtam na to detstvo, tak vlastne každý povie, že mal úžasné detstvo, perfektná maminka, perfektný ocinko a všetko bolo krásne a ružové. A potom, keď sa vlastne tomu hlbšie venujeme a pátrame po semienkach, kde vlastne vznikli tie naše problémy, kde sú vlastne uviaznuté tie bolesti, tak sa ukáže, že tam bolo, že to bolo trošku inak a že sme tie ťažké a bolestivé chvíle, napriek tomu, že nás tí rodičia milovali a snažili sa robiť to najlepšie, čo vedeli, napriek tomu tam boli chvíle, kde to bolelo, kde sme sa cítili sami, kde sme sa cítili neprijatí v našich emóciách, kde sme sa cítili nepodporení našimi rodičmi a neprijímaní. Takže presne tieto bolestivé zážitky to naše podvedomie ako keby tak vytesňuje a si na to prestávame pamätať. Pamätáme si len to dobré. To sa častokrát vlastne najmä muži pýtajú pre tou terapiu a že čo keď si na nič nespomeniem a čo keď nič neuvidím. A to je presne to, že to nie je tá úloha, že vy si máte rozpamätúvať, ale to je úloha toho terapeuta, aby vás tam pomohol doviesť na to miesto, kde vznikol ten uzlík, vďaka ktorému teraz tu do prítomnosti v tej oblasti neprúdi život. Čiže napríklad tu v prítomnosti nefunguje sexualita, stále si buď muž priťahuje ženy, ktoré nemajú radi sex, alebo on má nejaké svoje problémy v rámci tej sexuality, tak ideme spoločne hľadať do detstva a keď nenájdeme nič v detstve, tak potom ideme ešte ďalej do rodu. A nájdeme vlastne to miestečko, kde sa udialo prvýkrát niečo, ktoré niečo bolestivé, niečo traumatické, ktoré vlastne uzavrelo prívod energie do tejto oblasti, kde vzniklo nejaké rozhodnutie. Častokrát to býva nejaká bolestivá situácia. Kde napríklad by sme išli do rodu a mohli by sme tam nájsť niekoľko generácií dozadu, že nejaká pra babička sa jej stalo, že napríklad jej syn ju videl pri tom, ako ju nejaký muž znásilnil. A tam vlastne ako obranná reakcia, ten podvedomý postoj, ktorý vznikol v tom chlapcovi, bolo, že sexualita je niečo veľmi zlé a bolestivé a treba sa jej vyhnúť. A tento model, ktorý si tam ten chlapček na základe toho bolestivého zážitku vytvoril tento kód v rámci témy sexualita, tak ho vlastne prenášal ho
úplne nepriamo výchovu, niekedy priamo, niekedy nepriamo, proste podvedome na svoje deti, tie na svoje deti a už vlastne tu teraz prítomnosť, o tom vôbec nemusíme vedieť, že je v rode tohto muža veľké napätie so sexualitou. Pretože častokrát sa o tom v tých rodi o sexualite napríklad vôbec nerozpráva. Čiže je to len vlastne veľmi podprahové, nenápadné predávanie tých informácií. Napríklad, že v televízore išiel nejaký film, kde bolo trochu romantiky, tak otec úplne stuhol, ak tam bolo nejaké, bolo jeho dieťa a s veľkým napätím to vypol. Alebo mal nejaké, stačilo pripomienky, komentáre. Tam je dôležité pri tom prenose ani nie tak to, čo sa hovorí na vonok, ako keď sa dotkne v tej rodiny niečo tej témy a ten rodič stuhne, dostane sa do napätia a okamžite sa to vlastne prenesie do podvedomia toho dieťaťa, že sexualita bude asi veľmi nebezpečná a zlá, keď môj otec pri týchto témach tak túhne. A potom vlastne s týmto modelom podvedomím bude priťahovať iba ženy, s ktorými tú sexualitu samozrejme nebude môcť naplno prežívať uvoľnenia v radosti. Pretože podobné si priťahuje podobné. To je vlastne ten zákon, to zrkadlenie. Že keďže to má on v sebe, tak si takisto priťahne nejaké ženy, ktoré sú nejakým spôsobom v tejto téme zablokované a tým pádom tam nemôže prúdiť tá energia zdravá do tejto témy. Takže nejakým takýmto spôsobom sa predávajú tie modely, strachy, postoje k tým rôznym témam v našom živote. Takže o tomto všetkom sa budeme dneska baviť. A ja vám teraz pustím prvú pesničku. Не буду пудриться, белиться, не буду кудри завивать. Ой, Дуся, ой, Маруся, не буду кудри завивать. Ой, Дуся, ой, Маруся, не буду кудри завивать. Не буду с милым я знакома, не буду милым называть. Ой, Дуся, ой, Маруся, не буду милым называть. Ой, Дуся, ой, Маруся, не буду милым называть. Девяносто песен знаю, в один вечер все спою. Ой, Дуся, ой, Маруся, в один вечер все спою. Ой, Дуся, ой, Маруся, в один вечер все спою. Песни по три слова, дорогой, тебя люблю. Ой, Дуся, ой, Маруся, дорогой, тебя люблю. Ой, Дуся, ой, Маруся, дорогой, тебя люблю. Ра-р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 а
Tak vítajte po pesničke. Takže terapie sú čarovné v tom, že keď sa krútime dookola v nejakej téme a veľmi sa snažíme to vyriešiť hlavou, napríklad vo vzťahu, sme v nejakej kríze a stále sa snažíme prelomiť ten ľad so svojim partnerom. Každý deň skúsime niečo nové, na chvíľu je dobré a potom zás vyskočí podobný problém a zase sme v tých hádkach a už sme v tom zúfali. Tak je to preto, pretože si navzájom s partnerom spúšťame nejaké modely. Častokrát to aj tak býva, že si toho partnera vyberáme presne podvedome takého, aby nás nútil sa rozvíjať. A častokrát nám napríklad náš partner pripomína to, ako sa ku nám správal otec v rámci toho napätia, že sme mali s otcom to napätie a teraz muž má nejakú črtu, ktorú vždy, keď proste prejaví, tak my ideme do toho napätia a už vlastne nie sme v kontakte so svojím vnútrom a už sa ide do tých hádok. A to, ako my reagujeme, keď sme v tom napätí a sme v tej hádke, ten spôsob, či už je to hystéria, alebo je to, že sa uzavrieme a mlčíme, tak je to presne ten model, ktorý mal náš partner u svojej mami. Čiže vždy, keď sa jej niečo nepáčilo, tak buď začala emocionálne vydierať, alebo začala byť hysterická, alebo sa mu uzavrela. A teraz ja, ako jeho žena, sa presne chovám v tej chvíli ako jeho mama. Čiže on jemu sa spustí zase jeho program, kde sa cíti nemilovaný a neprijatý, ako sa cítieval pri svojej mame. A preto sa obidvaja meníme na tie zranené malé deti a každý len túží po láske, aby ten druhý to zlomil a dal tomu druhému to prijatie a tú lásku. Ale keďže ani jeden z nás tej chvíli nie je dospelý, ale sme spojení s tými našimi ranami z nášho detstva, tak ani jeden akoby to nevie urobiť. To je to umenie, ktoré učíme sami s Igorom v tom bežnom živote. Niekedy si hovorím, no teraz ty to zlom, to svoje detstvo a buď dospelý a dneska to rob ty. A zase na budúce, že teraz ja mám tú silu, tak ja to zlomím. Buď to svoje zranené ego, alebo sa postaram o to svoje vnútorné dieťa, dá sa to nazvať aj tým spôsobom, aj tým. A budem ja tá dospelá, ktorá sa postará o teba. Ale niekedy je toho tak veľa a sme v tých zraneniach tak hlboko, že ani jeden nechce vystrčiť hlavu z tej obete a postarať sa o toho druhého a ukončiť tak to napätie alebo tú hádku. Takže to je vlastne umenie, ktoré určite všetci z vás poznáte a trénujete to doma. A my to trénujeme takisto s ľuďmi na našich seminároch, ako sa dá pracovať s tým vnútorným dieťaťom a prísť do dospelosti a postarať sa o toho partnera, či už je to muž alebo žena. No a keď sa nám proste dejú častokrát takéto veci a nevieme si s tým rady, alebo sa nám deje niečo s našimi deťmi, že stále proste sme napríklad slabí v nejakých situáciách a naše deti nás privádzajú do šialenstva napríklad tým, že stále pištia, keď si majú niečo obliezť a nechcú si, alebo nechcú ísť von, alebo proste tie deti dokážu vlastne takými bežnými situáciami nás úplne dostať do frustrácie a nech skúšame čokoľvek, tak to nejde. Alebo to môže byť nejaká práca, nejaká téma z práce, napríklad, že stále v kolektíve, nech ja poviem čokoľvek, tak ma nerešpektujú alebo nepočujú, alebo vždy namiesto mňa odmenia alebo pochvália niekoho iného. Alebo to môže byť téma, že si neviem nájsť partnera a pritom som mladý, krásny, úžasný, úspešný a proste každý vzťah mi zlyhá. Alebo sa mi nedarí počať dieťa. Alebo sa mi nedarí
nájsť si prácu, ktorá by ma bavila. To sú vlastne témy, podľa ktorých si všimnete, že už je to dlho to isté a častokrát sa to stále iba opakuje dookola a nech urobíte čokoľvek, tak ste v tej téme bezradní. Tak vtedy si môžete byť istí, že vlastne u vás vo vašom vnútri je taký strážca, je taký kód, je také podvedomé presvedčenie, ktoré ste si prevzali z vášho detstva, cez vaše detstvo, z vášho rodu, lebo v podstate všetko, čo dostaneme v tom detstve od tých našich rodičov, tak aj tak si to oni vzali od svojich a ty od svojich, takže v podstate každý program, alebo teda väčšina programov, ktoré v sebe nosíme, sú z našich rodov. Tak si môžete teda byť istí, že vo vašom vnútri je taký strážca, tento program, ktorý nedovolí, aby tam nastala zmena. Je to nejaké podvedomé presvedčenie. Ja aj na svojej webovej stránke martina.junga.sk tuším, mám jednu vetu a tá veta sa mi potvrdila, že môžeme v našom živote dosiahnuť len to, v čo veríme, že si zaslúžime. Alebo čo si skôr, v čo si sami sebe dovolíme. A tu by ste mohli namietať, že ja si dovolím mať peniaze, že ja si dovolím mať partnera. Lenže tie podvedomé presvedčenia sú silnejšie ako to, čo hovorí hlava. Pretože v tom podvedomí tie presvedčenia vznikali pri veľmi silných emočných situáciách. A emócie sú oveľa silnejšia správa pre vaše telo, pre vaše nastavenie životné ako hlava. Stokrát si môžete v hlave povedať, som krásna, úžasná. Ale keď som v detstve zažila, ako ma otec zbil a povedal, že si hnusná, odporná a oplul vás, tak ten hlboký zážitok v emócii tej potupy, tej hanby a toho, keď ten Boh, ku ktorému zhliadate, pretože pre malé dievčatko je otec Boh a otec je obrazom celého mužstva. Informácia o mužstve na planete cez toho otca prichádza. A to, čo si myslíme alebo zistíme o našom otcovi, tak to si tu dievčatko myslí, že takí sú všetci muži. Podvedome to tak funguje. Takže keď zažijem hlbokú traumatickú situáciu týmto smerom v tom detstve, tak ja si v dospelosti môžem povedať aj tisíckrát, že som krásna, úžasná, ale jednoducho moje telo, moje ja tej hlave neverí. A preto stále budem mať v sebe ten silný postoj, že som škaredá, ponížená a nehodná lásky. Keďže môj otec ma nemiloval takú, aká som, tak ja určite nie som hodná lásky. A nech pôjdem kdekoľvek a budem akákoľvek krásna, úžasná, tak jednoducho tí muži ma milovať nebudú. Pretože ja vo svojom vnútri som o tom hlboko presvedčená, že ja nie som hodná lásky. A to je presne tá situácia, kde vlastne hlava nepomôže. Kde sa snažíte zo všetkých strán a nie to zmeniť. Takže presne tam sú veľmi účinné na tie terapie. Kde vlastne vám pomôže ten terapeut sa dostať do tej nájsť tú situáciu, kde to vlastne vzniklo, tam vyliečiť akoby ten postoj a uveriť tam dole v tom detstve, pomôcť, uveriť tomu dievčatku. Že napriek tomu, že som mala takéhoto otca, ktorý vo mne nevidel tú krásu, ktorý ma nedokázal milovať, tak ja môžem uveriť v to, že napriek tomu som hodná lásky a že na svete existujú muži, ktorí môžu milovať práve mňa. Ako náhle tam v tom vnútri a v tom podvedomí sa spojíme s tým dievčatkom, a ono v to uverí, zasvietí tam také svetlo a je to ako keby ožila taká žila a zrazu cez tú žilu začne prúdiť tá krv a ten život až sem do prítomnosti a ja zrazu začnem vyžarovať, že ja som hodná lásky a som krásna žena a potom niekde prídem a jednoducho tí muži ma zrazu uvidia
a aká krásna žena, túto ja môžem milovať a proste sa to stane. Ono je to niekedy naozaj takto ľahké, že stačí úplne jedno sedenie. Zažila som presne v tieto, napríklad v týchto partnerských témoch, že stačí raz. A niekedy sú tie presvedčenia tak hlboko dané cez ten rod, niekedy ešte cez zážitok s matkou, cez zážitok s otcom, že je tam viacej a rôznych tých modelov a presvedčení o tom, že ja nemôžem a nechcem mať partnera, že niekedy ho treba spraviť na viackrát. Kým sa to vlastne očistí a kým uverím. To nejde o to, že kedy ma oni tak uvidia, ale kedy ja naozaj uverím. Že niekedy to dlhšie trvá presvedčiť samého seba, že som hodný lásky a pozornosti a prijatia. Ono niekedy je to ešte ťažšie vtedy, keď tá situácia nie je tak krutá a dramatická ako to, že mám otca, ktorý ma bil, nadával mi a ponižoval ma. Oveľa ťažšie je to rozpoznať vtedy, keď ten otec nemal takto expresívne prejavy, ale robil to tak nenápadne. Že navonok volali sme ho ocko, bol milý, normálny, inteligentný muž a iba jednoducho bol chladný ako ľad. Veľmi nenápadným spôsobom dával najavu to, alebo teda sa ku mne choval tak, že ja som sa pri ňom necítila milovaná. Nevedela som sa s ním spojiť. Takže keď si vlastne tá žena spomenie na svoje detstvo, tak má pocit, že ten otec nič zle neurobil. Nikdy jej nenadával. Nikdy jej nehovoril nič také, z čo by sa to dalo čítať. Ale ako náhle sa tam nacíti do pocitov toho dievčatka, tak pocíti, že jej ten otec celé detstvo chýbal, napriek tomu, že sedel vedľa na gauči a čítal noviny. Pretože mal zavreté srdce, bol zahladený do nejakých svojich problémov a napriek tomu, že tam ona bola, tak ju nevidel. Napriek tomu, že jej zaviazoval šnúrku na topánkach, tak ju nevnímal, necítil. A na základe toho si to dievčatko mohlo načítať tú informáciu, že nie je hodná lásky. Že nie je pre mužov viditeľná. Že aj keď muž bude sedieť vedľa nej, tak si ju proste nevšimne. A príde sem do prítomnosti a nech je akokoľvek krásna, očarujúca, tak tí muži ju naozaj nevidia. Pretože v nej je ten kód z toho detstva. Ja som pre mužov, ktorí sú pre mňa dôležití, keďže otec je ten najdôležitejší muž v živote dievčatka, ja som pre mužov neviditeľná. Potom je to ešte otázka, že aká terapeutická metóda. Na niektoré témy sa dá naozaj povedať, že sú veľmi dobré konštelácie. Rodinné konštelácie, kde sa vlastne stretne skupina ľudí, ktorí vlastne stoja v rolách napríklad členov rodiny. A dá sa ten problém tak vidieť zvonku, že čo sa tam vlastne udeje, alebo čo sa deje a prečo je to v tej rodine zaseknuté, či tam došlo k nejakej smrti alebo k nejakému rodinnému konfliktu, alebo je tam možno nejaké tajomstvo nevypovedané. Niekedy presne postačia konštelácie s figurkami, kde jednoducho ten klient si rozostaví tie figurky a zrazu vidí, že aha, tak ten môj otec je iba taký baran, ktorý tam stojí tvrdo a ja sa k nemu neviem dostať. Aha, tak preto ja vlastne nedokážem veriť tým mužom, pretože sú pre mňa len takí tvrdohlaví barani.
že tie konštelácie s figurkami sú zaujímavé v tom, že tie figurky si vlastne staviate do roli tých ľudí alebo rodinných členov, kde vlastne vám vyjde tá téma. A tým, že môžete použiť aj zvieratka, aj rôzne smiešné figurky alebo rozprávkové postavičky, tak vlastne podvedome to nejako rozložíte a potom je to, sám to odkrýva ako taký príbeh, ako taká rozprávka začarovaná. A cez tie figurky nádherne vlastne sa vám rozuzluje ten príbeh a to, že čo sa tam vlastne deje v tom vašom probléme. Kto tam akú rolu zohral pri vzniku toho bloku alebo toho kódu, toho zaprogramovania, ktoré vlastne spôsobuje v prítomnosti ten problém. Niekedy stačí ísť do toho detstva a iba sa postarať o to malé dievčatko alebo toho malého chlapčeka, ktorý tam v tom detstve nedostal lásku. A niekedy ideme do rodu a nájdeme tam nejakých svojich predkov, ktorí prežili nejakú veľmi ťažkú situáciu. Vraždu, znásilnenie, potrat. Nejaké vylúčenie. A nájdeme tam, kde vlastne sa zasekla. Zasekla sa láska, kde zastalo to zatvrdnutie. Kde prestali mať matky radi svoje deti. A prestali a stali sa z nich také tvrdé macochy. To býva také časté, že vlastne niekedy ako ženy niekedy majú ženy veľmi veľký problém s inými ženami, so ženami autoritami, že kdekoľvek prídu, tak keď je tam šéfka, tak je to veľmi zlé, alebo kamarátky, ktoré sú silnejšie osobnosti, tak s nimi nedokážu vôbec fungovať, alebo vôbec nedokážu fungovať so ženami a fungujú vlastne iba s mužmi, iba v mužskom kolektíve sa dokážu cítiť dobre. A dokonca, keď sa im narodí dcéra, tak sú vlastne dosť toho napäté a nedokážu akoby tú dcéru milovať tak ako toho syna. A to býva veľmi často vtedy, keď vlastne tá žena mala veľmi tvrdú matku, ktorá bola veľmi tvrdá, autoritatívna, direktívna. A preto tak táto žena s takouto mamou, kdekoľvek príde do spoločnosti, nedokáže, nech by tá jej nadriadená bola akokoľvek milá, láskavá, mudrá, prijímajúca, tak ten model okamžite sa stavia do strehu, že aha, žena v vedúcej pozícii a zapnú sa všetky alarmy ochranné a urobí všetko preto, len aby sa vlastne uchránila, aj keď v skutočnosti nie je pred čím sa chrániť. Ale tie zranenia z detstva sú tak silné, že ak by predsa len prišlo nejaké zranenie, tak už dopredu vlastne sa budem brániť tým, že budem nepríjemná, útočná a budem prichádzať do sporu s týmito nadriadenými ženami, pretože ma ohrozujú tak, ako ma ohrozovala moja mama už len tým, že bola. A potom vlastne sa pátra v tom rode, kde sa vlastne stalo to, že nám v tomto rode zatvrdli srdcia a nedokážu milovať svoje deti alebo svoje céry. A nájdeme niekoľko generácií dozadu, niekedy menej, niekedy viac toho predka, tú ženu, ktorá prežila niečo možno veľmi kruté, a aby prežila a neumrela od bolesti, tak si musela to srdce zavrieť. A potom s týmto zatvrdnutým srdcom vychovávala svoju dcéru. A keďže tá jej dcéra nevidela, ako to vyzerá, ako vyzerá láskavá žena, nedostala tú lásku, tak len potom aj ona opakovala model takejto tvrdej, chladnej ženy a predala to na svoje deti. A tak sa to predalo z generáciu na generáciu a už keď aj nebol dôvod, pretože tam v prítomnom živote už nebola žiadna trauma, tak jednoducho to nevedela inak. Nevedela, ako byť tou láskavou a milujúcou. A keď vlastne tá
posledná potomkyňa, ten posledný potomok žena sa rozhodne niečo zmeniť. Použije na to terapiu, tak akoby otvorí v tom rode, očistí ten rod, otvorí tam tú bránu pre lásku tým ženám a zrazu tá energia, tá láska nadtečie a prejde cez ten uzol, cez to zatvrdnutie tam vzadu v tom rode, kde vzniklo a začne tiesť, až dotečie cez prítomnosť k nej a cez ňu už vlastne bude môcť prúdiť k jej deťom, k jej dcere a už sa tam bude pokračovať v tom rode v úplne inom nastavení, aké ona sama zažila v detstve. Takže keď si vlastne čistíme tieto naše témy, či už rodinné, alebo osobné, alebo pracovné, alebo vzťahové, tak nielen, že tým pomáhame sebe, že sa nám potom žije zrazu oveľa ľahšie a zrazu to ide samo, veci, ktoré sme museli tak ťažko odmakávať. Čiže nerobíme to len pre seba, ale robíme to pre tie naše deti, že všetko, čo si vlastne ja vyrieším ako tému, tak moje deti už nebudú musieť riešiť. Oni už začnú úplne na inom základe a už budú môcť akoby začínať s inou výbavou. Budú sa môcť rozvíjať ďalej. Čiže to čistenie rodu je veľmi, alebo tých rodových kariem a tých rodových blokov je veľmi prospešné pre ten základ, ktorý tvoríme pre naše deti. Takže ja milujem tie pocity, keď jednak to, keď odchádza klient, ktorému sa uvoľnilo niečo v jeho téme a ešte viac, keď mi potom napíše, že ako sa to vlastne pohlo, všetko zmenilo zrazu ako šibnutím čarovného prútika, alebo keď príde na budúce a je úplne rozžiarený a niekde inde a už môžeme pracovať na inej téme. Ako milujem aj ten svoj pocit, keď sa niekde točím ako v blúdnom kruhu a nie ja nie to rozluštiť a nevidím už svetlo. Všade je temnota, neviem si predstaviť, ako by sa to mohlo dať vyriešiť. A potom požiadam o terapiu, mám kamarátky, terapeutky. Alebo zájdem za nejakým, si nájdem nejakého terapeuta. A ako náhle sa to vyrieši, tak zrazu tam zasvieti svetlo a úplne a všetky tie čierne mraky sú preč a ja môžem kráčať ďalej v radosti a tešiť sa zo života a proste si len tak plynúť. No a to som vlastne ešte chcela povedať, keď som vlastne vymenúvala, že aké sú rôzne tie metódy, tak som tým chcela povedať, že som prišla na to, že žiadna metóda nie je lepšia alebo horšia, ale že v daným okamih môže byť pre niekoho tá metóda vhodnejšia a pre niekoho iná. Mne sa častokrát stalo, že v nejakom období mi fungovalo to, potom pri inej téme som mala odťahanie a volanie za úplne iným štýlom terapie a potom o nejaký čas zase k tej pôvodnej. Takže ja by som sa v tom úplne uvoľnila a naozaj nechala to svoje srdce, nech nás vedie a kto nám príde pod ruky a sa nám páči, že ten terapeut by mi teraz mohol pomôcť, tak s úplnou ľahkosťou ísť a proste urobiť to teraz takto. A keď na budúce proste sa niekde dopočujem o niečom, bude mať problém alebo mi niekto odporúči, alebo je to úplný terapeut s úplne inou metódou, tak s úplnou ľahkosťou môžem ísť a dopriať si to inak. Niekedy proste naozaj je terapeut, ktorý je úplne, že na začiatku, tak vám dokáže pomôcť a niekedy aj terapeut, ktorý je už vlastne roky v tom a je veľký profesionál a keď ešte práve vy na to nie ste pripravení, tak vám tiež nemusí pomôcť. Takže ja som prišla na to, že aspoň na svojom vlastnom príklade, že celé je to vlastne o mne, ako ja som už nastavená s tým pracovať a či len idem na tú terapiu, že zachráňte ma a vymetám jednu terapiu alebo jeden kurz za druhým, lebo čakám, že ma niekto zachráni,
alebo skutočne s tým vo svojom vnútri pracujem a už ten terapeut je len ako taký chirurg, že vytiahne to, neviem čo, vyreže to, dačo, čo má vyrezať, neviem čo presne robia chirurgovia, ale proste vytiahne tú triesku, alebo ako to mám povedať, že jednoducho už len urobí tú poslednú bodku, ktorú je treba urobiť v tom podvedomí, ktorú si ako keby nevieme urobiť sami, pretože sme v tom pohltení. Takže tie terapie sú veľmi účinné, pokiaľ tam ideme vedome a sme už pripravení v tej téme niečo spraviť. Ale keď tam ideme len, no už som bola tam na terapii, tam nič mi nepomáha, tak si myslím, že to je v nás. Lebo to len prejdeme ako, iba to prebehneme po povrchu a čakáme, že nás niekto zachráni a nikto nás nezachráni, pretože sme akoby do toho nevošli. Takže a niekedy ani vôbec nie je nutná terapia, alebo niekedy keď sa ponoríme do tej témy a keď sa pozorujeme, keď si dovolíme to naplno precítiť, keď poprosíme napríklad, poprosíme tých tam hore o pomoc, povieme, že sa veľmi trápime a že chceme s tým pomôcť, tak niekedy proste zrazu kamarátka niečo iba povie, alebo sa jej môžeme vyplakať až do špiku kostí a niečo sa proste udeje, niekto v pravú chvíľu niečo povie a zrazu sa vlastne niečo zmení a tam, kde bola tma, zrazu zasvieti to svetlo, takže je to naozaj rôzne, ale je to naozaj veľmi liečivá, veľká úľava, keď už si neviem rady a som naozaj ako v takom blúdisku, tak sa netreba trápiť a treba ísť a treba si dať pomôcť. Napríklad častokrát to býva už je na materskej, keďže ja už som to sama veľa razy zažila som to u mojich kamarátok, zažila som to u klientiek, že proste my ženy sme zvyknuté na to, že keď máme malé dieťa, tak si akoby to musíme odtrpieť, odmakať, že plače, že ho veľa treba nosiť na rukách, že má koliky, že sme nervózni, že je stále choré. Tak ja chcem povedať, že to tak nemusí byť, nemusíme pretrpieť tú matersku. Zažila som to veľakrát ja a zažila som to naozaj na kamarátkach, že keď si dovolili sa otvoriť a sme si dali navzájom terapiu, alebo prišla klientka, ktorá už bola úplne v tom ponorená, a že naozaj to dieťa prestane mať koliku, prestane plakať, prestane byť v kuse chore. Pretože to všetko, čo vlastne nám tie deti zrkadlia, tak je toto naše. A nie len veľké deti, aj bábetka. Takže je jedno, či to bábetko má mesiac, ako môj Goran práve, alebo má 3 mesiace, alebo má 6 rokov. Je to rovnaké, že sa na to môžem pozrieť, že čo sa deje vo mojom vnútri také, že sa to prejavuje u môjho dieťaťa, ako tá bolesť brúška, alebo že má stále sople, alebo že proste nemám ani 5 minút na seba čas, lebo v kuse musím okolo neho obiehať. A keď to uvoľníme terapeuticky, tak zrazu môže spať a nemusí byť choré a nemusí plakať a môže byť uvoľnené. Takže to len my, keďže sme tak naučení u našich rodičov, že treba držať a treba trpieť, tak trpíme a nepomôžeme si. Ono je taká krásna ilustrácia mojej kamarátky, ktorá je terapeut, ktorá proste bežne bola zvyknutá riešiť svoje problémy terapeuticky, že ona si riešila, ona pomáhala druhým. A keď mala dieťa, tak zrazu úplne na to zabudla a pol roka alebo rok prvý svojho dieťatka sa vlastne trápila. Nemohla nikde chodiť, lebo stále plakalo, stále niečo bolo,
obmedzovalo ju to dieťa, nebola šťastná. A vôbec poprvé to neukázala na vonok, takže sme nevedeli, že jej máme pomôcť, lebo to ako keby zakrývala, že nie je v tom šťastná. A na druhej strane ona nepoprosila o pomoc, lebo jej to nedošlo. Terapeutke to nedošlo, že aj v tom sa dá pomôcť. A nedošlo jej to preto, pretože bola naučená, že trpieť je v poriadku a že predsa mať malé dieťa je normálne, keď v kuse plače a keď sa žena nevyspí a je unavená, nešťastná a zničená. Takže tieto presvedčenia nám častokrát bránia si pomôcť a rozhodnúť sa, že nie, že ja nemusím mať takýto zlý vzťah so svojim partnerom. Nie, ja sa nemusím tak trápiť so svojim dieťatkom, keď som na materskej. Nie, ja nemusím byť nešťastná v svojej práci. Nemusím držať, nemusím trpieť, môžem to zmeniť. V názve tejto relácii sú tri slova, a to je detstvo, rod a systém. A teraz vlastne prichádzame k téme systému, že tento systém nami manipuluje presne týmto spôsobom. Že všetci máme, okrem toho, že máme také rodové svoje individuálne programy, kódy, tak máme také akoby celoplanetárne. A jeden z tých celoplanetárnych kódov je, že je normálne trpieť. My musíme trpieť, my nemáme peniaze, my sme sami, my si nezaslúžime lásku, nad nami je stále vyššia moc, nejaká politická, a nemá zmysel, alebo teda nie je možné to nejako ovplyvniť. Vždy tam budú takí, ktorí nás budú zdierať. Všetko dokopy by sa dalo dať do takého balíčka a nazvať to programom obete a tyranov, kde stále nad nami sú nejakí tyrani a my sme vlastne tie obete. A jedno, či ten tyran je partner, alebo ten tyran je dieťa, alebo ten tyran je štát, alebo ten tyran je spoločnosť. Ale my sme tá obeť, ktorá nemá možnosť voľby. A to je asi taký najsilnejší celoplanetárny problém a zároveň program, vďaka ktorému nevieme zmeniť na tej planéte tie veci, ktoré sa nám nepáčia. Dovolíme hŕstke ľudí, aby vládla či už v našom štáte, či už v Únii, alebo či už vlastne na planéte. Žijeme na planéte, kde je dostatok vody, dostatok jedla, dostatok prírody, dostatok všetkého pre všetkých, ale tým, že sme vlastne zakódovaní a naprogramovaní na to, že nie je dostatok a že vlastne tí tyrani rozhodujú o nás a my sme tí obete, tak jednoducho napriek tomu, že je nás oveľa viac, nás obetí, nedokážeme nič urobiť s tými pár tyranmi, ktorí sú hore. Čiže dalo by sa povedať, že keby sme sa na to pozreli z nadhľadu, alebo by toto bolo ako také akvárium s mravcami a videli by sme, čo sa tam deje, tak by sa nám to zdalo až neuveriteľné, že toľko milión mravcov nedokáže premôcť, alebo toľko miliard mravcov nedokáže premôcť tam tých pár stoviek hore, ktorí sa tam držia na tej vežičke. Ako je to možné? Ako to vlastne dokázali tí tam hore v tej vežičke, že vlastne dokážu zmanipulovať takú veľkú masu tam dole? No to je presne tak, že je to vlastne cez tie kódy, že to ľudstvo si nesie tie kódy už veľmi, veľmi, veľmi dávno a že už sme tak hlboko, hlboko naučení, že takto to je a že sa to vlastne nedá zmeniť. Ale sú to aj dobré správy a tie až po pesničke. Thank you.
там едет? Кто там едет? Посмотри на хромой, да на ковыль. Это наши сковори. Сковори, народ потешный, едут с ярмарки домой. Кто раздетый, кто разутый, кто с разбитой головой. Вы сыграйте мне такого сковоря потешного, чтобы брюхо не болело у меня у грешного. Вы сыграйте мне такого, чтобы ноги дрыгали, чтобы всякий сопленосый перед нам не прыгали. Ой, поломаться, поломаться, поломаться хочется, а сказать-то и по правде, и подраться хочется. Это чей-то паренек выдает коленца, не досталось бы ему осиного поленца. На гулянку собирался, батька сунул пятачок, мамка на ухо шепнула, не напейся, дурачок. Я отчаянным родился и ничем не дорожу, если голову отрубят, я полено привяжу. Nevedela, že sa ešte tak smejú a tešia na záver. Je to taká moja obľúbená skupina, ruská, utaba, sa volá. Má také E s dvoma bodkami na konci. Takže celoplanetárne programy, ktoré už tu sú tisíc ročia, tak to sú také programy, ktoré nám teda nedovolia si žiť po svojom a vlastne cez ten systém sme potom ľahko ovládateľní vďaka tým programom. To sú presne ako tie myšky v akváriu, alebo je to presne ako tá situácia s tými opicami, ten výskum, že sú, to už ste určite počuli, ale teraz sa to hodí, že vlastne sú opice v tej klietke a hore sú zavesené banány hore na strope a vždy, keď sa nejaká opica dotkne a chce si zobrieť banán, tak sa zrazu vyleje vedro s ľadovou vodou
A toto sa deje niekoľkokrát. A postupne sa vlastne tie opice v tej klietke vymieňajú jedna za druhú, ďalšia za druhú, až sa vlastne stane to, že už v tej klietke nie je ani jedna opica, ktorá zažila to, že keď sa dotkla tých banánov, tak by videla, ako sa tá, alebo zažila, ako sa tá ľadová voda na nich vyleje. Ale žiadna z tých nových opíc už k tým banánom nejde. Už žiadna sa o to nepokúsi a nezistí, že keby ten banán zobrala, či by sa tá voda vyliala. Takže takto fungujú tie modely. Že už ani nevieme, prečo vlastne nemôžeme jesť tie banány, ale jednoducho ich nejeme. Takže vlastne ani nevieme ako a prečo sa bojíme urobiť nejaké veci, ale ich jednoducho neurobíme a nespojíme sa my masy a nezusadíme tie figurky tam hore dole. Tie figurky, ktoré sú hore, tak ich nezusadíme dole. Takže tieto programy, ktoré vlastne držia ľudstvo v tejto manipulácii, tak to je vlastne to smutné. A teraz vlastne tá dobrá správa, ktorú som slúbila pred pesničkou, možno viacerí z vás viete, že už je stále viacej ľudí, ktorí dokáže čistiť tieto programy z nás, vybrať ich z DNA a vlastne nás otvoriť tomu, aby už tam neboli. Ono je to vlastne tak, že každý človek by sa mohol vyliečiť sám, napríklad tým, že určite ste si viacerí z vás všimli, že keď skúšate o tie tajomstvá zo Secret, kde, alebo to pozitívne myslenie, alebo tie rôzne metódy samoliečenia, že si priložíte ruky na nejaký orgán a začnete si ho čistiť a proste si ho nevyčistíte, alebo si proste dodržíte všetky pravidlá tej kvantovania alebo proste programovania si peňazí, kariéry a proste to nefunguje. Snažíte sa čistiť, cítiť tiene a tie bloky, ktoré vlastne sú vo vás, či už vo vzťahoch alebo niekde a nefunguje to. A všetko toto je vlastne preto, pretože sú u nás tie modely a sú u nás tie programy, tie celoplanetárne a tie sú rôzne, úplne najrôznejšie, ako si viete predstaviť, nastavené sú napríklad, že máme sebe rôzne sebadeštrukčné programy, že sa nedokáže, máme telo nastavené, že jednoducho to naše telo nevieme prijať, že telo nevie prijať našu dušu, že sme naprogramovaní na nesebalásku a jednoducho čokoľvek, čo by sme sa snažili urobiť, tak vlastne ten pre seba sa nejakým spôsobom vyliečiť alebo si sami pomôcť, tak keďže ten najsilnejší program je sebadeštrukčný, že sa musím trestať, ničiť a nemať sa rád, tak čokoľvek, čo je založené na láske, tak tento program okamžite anuluje všetku našu snahu. Takže vlastne títo ľudia, ktorí už vedia pracovať s čistením DNA a vedia tieto hlboké silné programy nesebalásky a obete čistiť, tak jednoducho s tým pracujú a výsledkom toho je, že človek, ktorý vlastne prejde takýmto čistením, tak jednoducho už dokáže fungovať tak, že mu tie veci zaberajú, že je schopný sa sám liečiť, sám sa odblokovať, sám byť tvorcom svojho života. Takže ja teraz sa kontaktujem na takýchto ľudí, veľmi ich pozorujem a sledujem. Niektorých už som aj pozvala sem do relácie, takže uvidím, že či sa to podarí. Takže ja sa veľmi teším na to, keď už nebudeme potrebovať terapeutov, nebudeme potrebovať liečiteľov, pretože budeme vedieť pracovať sami so svojimi telami, so svojimi podvedomím, so svojou psychikou, budeme sa vedieť spájať so svojou dušou a budeme môcť byť v ľahkosti tvorcami svojich životov a všetko nám to dokonca bude aj fungovať. Takže keď si predstavíte, že takto to naozaj bude,
tak si myslím, že tu bude veľa radosti na tej planete, pretože tá energia, ktorú teraz nám odčerpávajú choroby, strachy, to je asi tak najviac manipulácia, tak keď už nebudeme musieť dávať tú energiu do neustále sa zbavovania chorôb, do neustáleho sa liečenia, do neustáleho presvetľovania depresí, do neustáleho očisťovania sa od strachov, tak jednoducho, čo budeme robiť? Budeme tvoriť, budeme sa realizovať, budeme spolupracovať, budeme pestovať, budeme budovať. Takže jednoducho bude v nás dostatok energie na všetko to dobré, ktoré nám bude prinášať radosť. Čiže v podstate všetko, čo robíme už teraz, len to budeme robiť viac a vo väčšom, lebo na to budeme mať viacej sily a viacej energie. Takže terapie. Takže zatiaľ sú tu tie terapie, ktoré nám môžu pomôcť. Ja napríklad milujem párové terapie. To je asi taká moja najsilnejšia téma a to mám najradšej, keď vlastne chodia páry a jednoducho prídu v stave, že je úplný ľad, chlad. Vyzerá to, že tam už jednoducho ani nie je možné, aby tam pritiekla opäť láska a ešte prídu z takého posledného pokusu pred rozchodom, pred rozvodom a jednoducho keď začnú pracovať na sebe v rámci tých terapií a začnú vidieť procesy jeden druhého a zrazu začnú vidieť, že to keď sa ten môj partner ku mne tak chladno a hnusne správa, tak za tým je iba to, že ja keď mu niečo spravím, tak mu pripomínam tú strašnú situáciu v detstve, kde sa tak veľmi cítil sám a nemilovaný. A zrazu ho uvidím ako to zranené dieťa, tak ja zrazu pochopím, že on to, ako sa ku mne správa, to nerobí preto, aby mi ublížil, ale preto, že chráni sám seba, pretože je v ňom veľa bolesti a traumy. A tak sa to deje aj naopak. Čiže jeden druhého dokážeme vidieť, dokážeme jeden v druhom vidieť to zranené dieťa a zrazu sa nám rozsvetľuje a začíname rozumieť tomu, prečo sa ten druhý správa tak, ako sa správa a začneme aj vidieť, že to vlastne nemá s nami nič spoločné. Že neznamená, že nás nemá rád, ale že on sa cíti nemilovaný. A že si jeden druhému ubližujeme iba preto, že čakáme, že každý čaká od toho druhého, že ho začne mať rád takého, aký je a príjmať ho. A keď sa tak navzájom tí partneri uvidia v tých svojich zraneniach, tak zrazu prestanú brať tie veci osobne, zrazu si začnú pomáhať v tom, veď prečo sa majú radi a prečo by si ubližovali, keď zrazu vidia, že ten druhý mu nechce zle, ale je to len to, tá jeho bolesť, ktorá z neho koná. A zrazu sa to celé začína oteplovať a tie krivdy a zranenia sú zrazu pochopené. A tým, kde všade, kde príde tá chápajúca pozornosť, tá láska a to prijatie, že aha, tak ja už rozumiem, prečo si sa takto správal. Ja ťa v tom prijímam. Tak okamžite sa topia všetky ľady a tí partneri sa zrazu môžu vrátiť naspäť do tej dospelosti a zrazu sa môžu opäť vnímať ako tie krásne bytosti, ktoré ako sa vnímali na tom začiatku. A potom, keď najbližšie prídu tie krízy a prídu tie situácie, v ktorých si ubližujú, tak zrazu už ich neberú tak osobne. Už tam zrazu nie je tá ťarcha a tá krivda a ten boj a ten hnev. Zrazu je tam to pochopenie a obrovská blízkosť. A vôbec nemusí byť hneď. Tam môže kľudne prebehnúť tá hádka.
pretože keď sme v tých emóciách, tak hovoríme a robíme tie veci, ktoré zraňujú. Ale je to len vtedy, keď tam je tá emócia. Alebo keď sa to práve deje, ale ako náhle to odoznieje, tak si už nenosíme so sebou krivdy a nestaviame si tie steny. Ale ako náhle to odoznieje, tak si môžeme povedať: prepáč, ja viem, prečo si sa ty tak choval a prijímam ťa v tom, ale mňa to strašne bolelo. Aj keď som to chápal, aj tak ma to bolelo a nevedel som s tým nič spraviť, len to, že ja som reagoval tak, ako som reagoval. A keď vlastne po tej hádke a po tom konflikte príde toto prijatie a toto toto prijatie a táto pozornosť alebo toto pochopenie, tak zrazu tam opäť môže prísť tá láska a je oveľa silnejšia ako pred tým konfliktom alebo pred tou hádkou. Čiže vlastne kľúčovým momentom tých terapií párových je, že učím tých partnerov, ako sa majú hádať alebo teda ako pracovať, ako vojsť v prvom rade do toho konfliktu, lebo čím viac potláčame a chceme to tu tlať, tak tým horšie pre vzťah, tým je to vlastne chladnejšie. Ale teda ako dovoliť si sa hádať a otvárať tie konflikty, ale tak, aby neostávali zranenia, aby nás tie konflikty nerozdeľovali, ale naopak. Aby po každom konflikte prišlo to liečenie a tým pádom po každom konflikte sme si bližší, lebo sme sa odhalili. Sme sa odhalili až do hĺbky, že neostane tá hádka taká plochá iba v tom zranení, ale vlastne sa vôjde hĺbšie a nájde sa ako keby, nie že zámer, ale nájde sa to jadro, že prečo vlastne vznikla, prečo sa jeden alebo druhý choval tak, ako sa choval. A už nikdy za tým nie je túžba tomu druhému ublížiť, ale je za tým to zranenie. Že chceme tomu druhému ublížiť len ako keby z toho strachu nášho alebo z tej našej bolesti. Ako náhle je to tam až do špiku kostí pochopené a prijaté, tak je to tým pádom preliečené. A keď sa takto jeden druhého navzájom liečíme, tak tá láska je proste veľmi hlboká. Takže tie partnerské terapie sú veľmi účinné, sú krásne a sú prospešné pre celkovo pre život. A zároveň, ako sa učia tí partneri so sebou pracovať, tak tým je to vlastne prospešné pre deti, pretože zrazu vidia, ako vlastne funguje to vnútorné dieťa a zrazu rozumejú aj tomu, ako to vlastne funguje s ich deťmi. Že keď ich deti v detstve zažívajú to alebo to, tak zrazu si vedia predstaviť, ako to bude pôsobiť na ich budúcnosť alebo na ich vzťahy v dospelosti. Takže je to také viac účelové a má to akoby ešte viacej takých nepriamých prínosov. Táto párová terapia. Tá by som povedala, že je ešte oveľa silnejšia ako vlastne tá individuálna. Potom ešte pracujem s tehotnými ženami ako predporodná príprava. To je, si myslím, v dnešnej dobe veľmi dôležitá, pretože veľa žien, najmä prvorodičiek, ešte idú v takej slepej dôvere do tej pôrodnice. A však porodím, všetko bude dobré. A zrazu tam prídu a sú veľmi sklamané, zranené, ponížené, zahambené. Pretože tam prídu naozaj v tom, že sa tam o nich niekto postará a sú veľmi prekvapené z toho spôsobu, aký je tam s nimi jednané a akým systémom sú tie deti privádzané na svet. Čiže po tom pôrode si vlastne uvedomia, že
nemali byť v tej slepej dôvere, pretože to zdravotníctvo nie je zrelé, nie je bezpečné, to pôrodníctvo teda v dnešnej dobe. A že naozaj ten pôrod je dobre si viesť, si ho pripraviť. A či už si ho pripraviť, keď chcem rodiť doma, alebo si ho pripraviť, keď chcem rodiť v pôrodnici. Ono základom je podľa mňa nie to, kde žena rodí, ale to, ako je spojená so svojimi pocitmi. Pretože pôrod je obrovský telesný proces a jednoducho telo, keď nevnímam svoje telo, tak jednoducho s ním neviem spolupracovať, alebo teda ono nespolupracuje so mnou. Takže jednoducho treba byť pri tom pôrode veľmi vnímavý k tomu, ako sa cítim, čo potrebujem. A jednoducho, keď nie som pripravená a nemám okolo seba ľudí alebo človeka, ktorý je tam pre mňa, pokiaľ ešte nie som taká silná žena, že do koža, že môžem porodiť sama niekde na lúke pod stromom, lebo aj také poznám, také ženy v sile, tak jednoducho, keď idem niekde do porodnice alebo idem rodiť doma, tak naozaj potrebujem mať okolo seba ľudí, ktorí sa vedia na mňa naladiť, ktorí ma vnímajú a ktorí ma nebudú z toho procesu vytrhávať alebo dokonca mi nechtia zubližovať, ako to vlastne robia sestričky a doktori v porodnici, že jednoducho tým svojim správaním tú ženu zablokujú a ona proste častokrát naozaj rodí vo veľmi nepríjemných podmienkach, v skutočne veľkých bolestiach alebo skončí naozaj na cisárskom pôrode len kvôli tomu, že jednoducho ju tie sestričky vypli z kontaktu so sebou tým spôsobom, akým s ňou komunikovali. Proste pôrod je proces, kde žena potrebuje absolútnu intimitu a absolútne bezpečie. A keď vlastne zrazu prídu nejakí cudzí ľudia, ktorí ju počas procesu začnú posudzovať, hodnotiť, tak je to situácia, kde sa žena okamžite začne zavierať, začne sa skrývať, začne sa brániť. A keď sa telo začne skrývať, brániť a zavierať pri pôrode, tak naozaj je potom veľmi ťažké to dieťa porodiť týmto ľuďom do náručia, ktorým vlastne nedôveruješ a ktorí ťa zraňujú slovne. Takže vlastne tá predporodná príprava je jednak na to, aby si tá žena dokázala pripraviť tú pôdu a ten proces s tým ten, nastaviť ten vonkajší svet, ale na druhej strane spoznáva seba cez svoje pocity. A keďže my ženy v sebe nosíme veľa programov, veľa strachov od svojich mám, z príbehov z ich porodu, zo zážitkov, keď sme sa my rodili, z zážitkov z nášho rodu, kde boli potraty, našich potratov, rôznych bolestí, zranení, ktoré zažili naše ženské orgány, tak jednoducho to sú všetko situácie, ktoré sú v tom tele uložené a ktoré spôsobujú tie problémy pri tých pôrodoch. Takže je veľmi dobre pred pôrodom asi ako keby preskúmať, čo tam všetko v nás je a byť veľmi pozorný počas toho tehotenstva k našim rôznym strachom. A keď sa tie vlastne strachy už počas toho tehotenstva čistia, tak potom nás neprekvapia pri tom pôrode. Pretože už tam nebudú. Pretože sme ich spracovali, vyplakali a vyriešili si akoby pred. Alebo teda počas. Pretože tehotenstvo je naozaj tých 9 mesiacov dosť času.
si naozaj toto všetko vyčistiť. A keď tá žena ignoruje tie svoje pocity a strachy a témy, ktoré počas tehotenstva prichádzajú, tak sa presne môže stať, že ten pôrod neprebehne tak, ako by si predstavovala. Lipová liška, žitia môjho verná družka na zbojníckom poli. Spohobuď kotlík medený, nad pahrebou vyúdený, s Bohom hrúdka solí. Som sa po horách nachodil, čo som sa pištolí nanosil. Kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa naspieval po grúni, čo som sa navyhrážal v jedni. Čo naspieva v Dombrove, čo naspieva v Dombrove. Čo som sa s frajerkou naschádzal, čo zlatých dukátov nastrácal. Kto to vie, kto povie, kto to vie, kto povie. Čo som sa povesí naslýchal, čo tuhej párenky napíjal. Čo naspieval v Dombrove, čo naspieval v Dombrove. S Bohom buď lipová liška, žitia môjho verná družka na zbojníckom poli. S Bohom buď kotlík medený, nad pahrebou vyúdený, s Bohom hrúdka solí. Čo som sa po horách nachodil, čo som sa pištolí nanosil, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto to vie. Čo som sa naspieval po grúni, čo som sa navyhrážal v jedni, čo naspievam v Dombrove, čo naspievam v Dombrove. Čo som sa s frajerkou naschádzal, čo zlatých dukátov nastrácal. Kto to vie, kto povie, kto to vie, kto povie. Čo som sa povestí naslýchal, čo tuhej pálenky napíjal. Čo naspieva v Dombrove, čo naspieva v Dombrove. Takže ešte máme pár minút. To bola taká moja obľúbená pesnička. A rozmýšľam, že ako, čo ešte také múdre na záver by sme si povedali. Napríklad ma prekvapuje to, že ono, tie terapeutické metódy sú rôzne a je veľa terapeutov, ktorí pracujú ako keby hlavou na základe metód, dodržujú presne akoby tie postupy. Vlastne naučím sa metódu od učiteľa, ktorý mi tú metódu predá a musím ísť presne podľa týchto 20 krokov, aby tá metóda fungovala a nesmiem žiadny krok urobiť inak a musím mať na to certifikát a keď mám tie certifikáty, tak to potom zase robím a zase len podľa toho postupu. A to je pre mňa akoby už v tejto dobe preč. Stále viacej vnímam, ako sa táto planéta mení, ako sa menia energie tu, ako sa dejú veci, ako sa to celé zrýchluje, aké deti sa rodia, ako rýchlo sa menia životné situácie, ako rýchlo sa nám menia životné postoje.
a ako sa nám otvára vnímanie, ako sa nám otvára vedomie. A to otváranie toho vnímania a vedomia vidím ako to, že stále menej sme v tej hlave a viac sme napojení nie na naše emócie, ale akoby na, teda nie akoby, ale na naše vyššie ja. Vyššie ja je to svetlo, tá duša, je to ten kúsok Boha. V tom vyššom ja to je miesto, kde sú uložené všetky informácie o stvorení, cez naše vyššie ja sme napojení na Boha, na vyššie bytosti, na svetlo, na tú energiu, ktorá je to božské vedomie, kde jednoducho je tá, dá sa povedať, tá najvyššia láska a to liečenie. To znamená, že čím viac sme v kontakte so svojím vyšším ja, tým menej nás akoby ovláda hlava, alebo vedie hlava, a tým menej nás ovládajú naše emócie, naše podvedomie. A preto pre mňa sú najsilnejšie terapie alebo najefektívnejšie liečenia tých ľudí, ktorí pracujú už z polohy toho vyššieho ja. Ktorí nejdú už vlastne cez tú hlavu a cez tú techniku a cez niečo proste naučené, ale ktorí už dovolia, aby vlastne to vyššie vedomie, to vyššie ja jednoducho cez nich sprostredkovalo, či už tú terapiu alebo to liečenie. Takže toto je asi moja navigácia, podľa čoho si ja vyberám tých terapeutov alebo liečiteľov, keď sa raz za čas mi niečo nakopí a rozhodnem sa zveriť sa im do rúk, tak už neverím tomu, čo akoby je niečo podľa pravidiel a striktné a z hlavy a naučené a predané a cez certifikát a cez neviem čo. Pretože to už je podľa mňa preč. Je to tak preč, ako je preč, že dobrý učiteľ je ten, ktorý vyštuduje a má titul a neviem čo. A že má nejaký papier. Proste papier je už v dnešnej dobe pre systém možno majú zmysel, ale pre skutočnú hodnotu, pre skutočného človeka, či už pre učenie dieťaťa, či už naozaj akéhokoľvek odborníka, tak vôbec nie je dôležité, že či sa to učil v škole, ten, kto vie vám urobiť perfektnú webovú stránku, alebo ušiť úžasné šaty, alebo proste nie byť perfektný, čo viem, stolár a urobiť úžasné skrine. A takisto je to aj s terapeutmi, že jednoducho to nie je o tom, že koľko má papierov a koľko nezmyselných škôl vyšiel, ale je to o tom, že ako sa to on naučil, ako je s tým zžitý, ako je to jeho poslanie a ako ho v tom vedie to jeho vyššie ja. A to vedenie vyššieho ja prichádza cez radosť. Čiže každý, kto vlastne našiel to, čo najviac miluje robiť, tak to je ten kľúč k tomu svojmu poslaniu. Že keď niekto hľadáte, že čo je vaše poslanie, tak sa spýtajte sami seba, čo najviac milujete, čo vás najviac baví robiť, pri ktorej činnosti vôbec nevnímate čas a deje sa to samo, tak to je presne to vaše poslanie, to je tá vaša práca, cez ktorú sa akoby vaše vyššie ja realizuje a vás vedie. Tam nemusíte vôbec nič siliť, plánovať, konštruovať, na silu sa doučať, tam to všetko ide s veľkou ľahkosťou a radosťou. A akoby je to až samopodporované. Že máte pocit, že
sa nemusíte vôbec namáhať a máte pocit, že o, za toto ja dostanem peniaze, veď to je pre mňa relax, táto práca. Mojím takým veľkým snom je stať sa kaderníčkou. Takže mi držte palce, aby sa mi to raz podarilo. Ja si myslím, že budem veľmi dobrá kaderníčka. A hlavne si myslím, že v dnešnej dobe každý môže mať viacej talentov. A čím viac toho robíme, tým viac sme tvorivejší a viac sme realizovanejší a tým je menší tlak na to, že potrebujete sa v tom jednom odvetví nejako vypracovávať a udržať a potrebujete dobiehať a porovnávať sa s inými. Potrebujete ešte lepší stôl vyrobiť a ešte neviem, aký kurz stolársky si spraviť. Je v tom taká ľahkosť, lebo teraz robím toto a o chvíľu robím to a potom sa zase vrátim k tomu. Takže ja si dokonca myslím, že tých poslaní môžeme mať viac. Že môžem byť zároveň perfektný stolár a ešte k tomu môžem geniálne váriť. Takže nech vás vedie vaša radosť a dovolme si všetci robiť to, čo nás baví. Takže ja sa teším opäť o 2 týždne. Ahojte. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.